Co všechno projde novinářům? Jak to působí na čtenáře? Temný deň v dejinách Slovenska. Tak predsa vojna. Vystúpenie z NATO sa stáva temnou realitou. Rusko od rána útočí na celom území republiky. Padli Michalovce, potom Trebišov, začala sa bitka o Košice. Prosím. To dobre počujete. Autorom tohto plátku je istý novinár z denníku N, ktorý okrem iného je známy v nejakej potyčke vyťahol zbraň na istého podnikateľa. Čo je cieľom? Hej? V tomto kontexte, čo sa dneska bavíme, to celkom zapadá, nie? Počkej, to nie je nejaký satirický plátok? To nie je satirický plátok. Aj keď potom, čo vlastne upozornil úrad vlády na tento plátok, tak sa začali obhajovať vlastne, sú fotky na internete, každý si môže nájsť, že to vlastne bola akože sranda